Posledný januárový piatok, pripravené sú najnovšie správy. Vitajte. Telo bez známok života 76-ročného muža s iniciálkami BS bolo nájdené včera okolo 3:30 po obede vo dvore rodinného domu na Putničkej ulici 11 v Golubinciach. Prvé informácie z médií, podľa ktorých muž zomrel následkom napadnutia túlavých psov, sa nepotvrdili. Ako sa RTV Stará Pazova neoficiálne dozvedela, príčinou smrti boli zdravotné problémy muža. Neďaleko tela sa nachádza zali aj psi, ale mužovi nespôsobili žiadne viditeľné zranenia. Predpokladá sa, že išlo o infarkt. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa dnes stretol so štyroma predstaviteľmi Európskeho parlamentu. Išlo o medzistranícky dialog. Europoslanci pricestovali do Belehradu včera a absolvovali už rozhovor s predsedom Srbského parlamentu Ivicom Dačičom, so šéfmi poslaneckých klubov, s mimoparlamentnou opozíciou a na pláne boli aj rozhovory s premiérkou Anou Brnabičovou, ministerkou pre eurointegráciu Jadrankou Joksimovičovou a zasadnutie s členmi dočasného orgánu pre sledovanie médií. Po všetkých stretnutiach a rozhovoroch by sa zajtra mala konať tlačová konferencia. Ministri poľnohospodárstva Srbska, Severného Macedónska a Albánska, ide o členské krajiny tzv. Otvoreného Balkánu, navštívili distribučné centrum spoločnosti Deles v Starej Pazove, kde im bolo vysvetlené, ako sa kontroluje tovar, ktorý sa dováža a predáva v Srbsku. Pri tej príležitosti hovorili o benefitoch, ktoré prináša inovácia, a hovorili aj o skrátení času, ktorý uplynie medzi balením tovaru cez dovoz až po vykladanie do regálov v obchode. Pri obchádzke spoločnosti Deles bol prítomný aj minister poľnohospodárstva Republiky Srbskej, ktorý vyjadril nádej, že sa iniciatíva Otvorený Balkán rozšíri aj na Bosnu a Hercegovinu. Včera večer okolo 20. hodiny sa stala dopravná nehoda v Nových Bánovciach pri firme Šipat Commerce. Zrazili sa tu autá, pričom ide o veľkú materiálnu škodu. Našťastie šoféri utrpeli len ľahšie zranenia. Od včera sú na území Sriemského kraja evidované 4 dopravné nehody, pričom pri nehode priamo v Sriemskej Mitrovici jedna osoba prišla o život. Polícia apeluje na vodičov, aby pri šoferovaní dodržiavali všetky predpisy a aby boli plne sústredení, triezvi a opatrní. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii chytili 41-ročného BD kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil trestného činu nedovoleného držania narkotík. Pri kontrole osobného auta značky Peugeot, ktoré šoferoval podozrivý, polícia našla 13 sáčkov s bielým práškom, o ktorom sa predpokladá, že ide o amfetamín. Ďalej našli menšie množstvo marihuany a niekoľko tablet, pravdepodobne ide o extázu. Podozrivý bol zadržaný na 48 hodín a bude predvedený pred základný verejný súd v Starej Pazove. V pondelok 31. januára sa v Novom Sade v priestoroch Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov uskutoční 25. zasadnutie Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Na rokovacom programe budú napríklad tieto body: výročná správa Národnostnej rady za rok 2021, výročné správy 4 výborov Národnostnej rady, a to sú Výbor pre úradné používanie jazyka a písma, Výbor pre vzdelávanie, informovanie a kultúru, ďalej schvaľovanie finančnej správy za minulý rok, plán a program práce 4 výborov na rok 2022, schvaľovanie programu práce a finančného plánu Národnostnej rady na rok 2022. Hovoriť sa bude o galérii inzitného umenia, o miestnom odbore Matice slovenskej v Selenči, odznie mienka na voľbu riaditeľa gymnázia Michaila Pupina v Kovačici. Ďalej tam budú stanoviská k prekladom niekoľkých učebníc, stanovisko k návrhu rozhodnutí o zmene názvu ulice na území obce Stará Pazova, mienka na voľbu riaditeľa základnej školy hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove, či mienka k návrhu na člena dozornej rady Národnej knižnice Dositeja Obradoviča v Starej Pazove. Zasadnutie začne v pondelok o 17. hodine. Po zasadnutí tímu pre školy je rozhodnuté, že aj budúci týždeň sa žiaci budú vyučovať podľa rovnakého modelu ako v týchto dňoch. Pre žiakov základnej školy hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove to znamená, že žiaci prvého stupňa budú na vyučovanie chodiť priamo do školy, majú rannú smenu od 8. hodiny. Žiaci druhého stupňa pokračujú podľa kombinovaného modelu. Každá trieda je rozdelená na dve skupiny. Skupiny začínajú o 13:30 a denne sa menia, teda jeden deň jedna skupina ide priamo do školy a druhá skupina v ten deň sleduje vyučovanie v rovnakom čase doma online formou cez priame vysielanie z triedy. Rovnako podľa kombinovaného modelu sa budú vyučovať aj stredoškoláci.
Pozvánka do kina na pondelok a útorok 31. januára a 1. februára. Obidva dni o 18. hodine sa bude premietať film pre deti Čarolia meseca a o 20. hodine film pre starších divákov Crný telefon. Vstupné je 300 dinárov. Pokrajinský ústav transfúzie krvi a Červený kríž Stará Pazova pozýva všetkých dospelých zdravých občanov, aby sa zapojili do ďalšej pravidelnej akcie dobrovoľného darovania krvi, ktorá sa bude konať zajtra 29. januára v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v čase od 9. do 13. hodiny. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy budú pokračovať v sezóne ako prvé v tabuľke, zdravé a v plnej zostave. Hráčky museli mať kvôli koronavírusu mesačnú pauzu, ktorá im prekazila plány okolo prípravy na druhú časť sezóny. Rovnako nemohli odohrať ani priateľské zápasy, ktoré sa mali hrať aj v zahraničí. Teraz je však družstvo pripravené v plnej sile. S tréningami začali minulého týždňa. Z minulých 13 zápasov si odniesli 11 výhier, čo ich postavilo na čelo tabuľky. Najbližší zápas odohrajú 1. februárový víkend. Ambície sú vysoké a podľa slov trénera Jovu Cakoviča volejbalistky jednoty dajú zo seba maximum. Tréner pozýva všetkých, aby prišli naše hráčky podporiť do publika. Po troch odložených zápasoch kvôli aktuálnej COVID situácii a veľkému počtu pozitívnych hráčov basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec pokračujú v ďalších hrách. Dunaj v nedeľu 30. januára na svojom teréne odohrá zápas 21. kola Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska a súpermi bude klub Metalac z Valeva. Zápas začína o 18. hodine v hale Park v Starej Pazove. Počas víkendu polooblačné počasie, v sobotu aj nedeľu slnečné intervaly najmä popoludní, zajtra mierny vietor do obeda zo severozápadu, po obede z juhozápadu, v nedeľu naopak do obeda mierny vietor z juhozápadu, po obede zo severozápadu. Teploty od minus 2 stupňov po maximálnych 5 v sobotu a o niečo teplejšie v nedeľu maximálnych 9 stupňov. A na záver ešte meninové blahoželania. Dnes patrí Karolovi, zajtra Pribinovi a v nedeľu oslavuje Ema a Amadea. Piatkové správy končia. Príjemný víkend.